Poisťovňa Dôvera je druhou najväčšou zdravotnou poisťovňou na Slovensku, ktorá zabezpečuje zdravotnú starostlivosť pre 1,7 milióna poistencov. Rok 2023 sa niesol v znamení vstupu viacerých legislatívnych zmien do platnosti, čo výrazne skomplikovalo prestup klientov medzi poisťovňami. Cieľ bol, aby sme aj napriek konkurenčnejšiemu trhovému prostrediu a sprísňujúcim sa legislatívnym podmienkam udržali medziročne rovnaký počet poistencov. Nám sa však podarilo pre poisťovňu Dôvera získať viac ako 8 000 nových klientov, a to pri cene za akvizíciu menej ako 28 €, čo je oproti roku 2022 nárast o 160%, a to s inflačnými rozpočtami. Poďme sa teda pozrieť, ako sme dosiahli takto skvelé výsledky. Začali sme redefinovaním využívaného komunikačného prístupu See Think Do Care, kde z časti See Think Do sme vylúčili klientov poisťovne. Naším cieľom bolo odkomunikovať hlavné benefity poistenia v Dôvere a dať argumenty, prečo sa prepoistiť. V každej fáze nám tak vznikol samostatný lievik pre užívateľov, ktorí sa vďaka svojim interakciám kvalifikovali na posun do ďalšej fázy komunikácie. To prinieslo pomerne robustnú štruktúru Google, meta a programatických kampaní, ktorú sme orchestrizovali interne vyvinutým skriptom a tiež pomocou nástroja Bloomreach. S blížiacim sa posledným dňom septembra, kedy sa môžu užívatelia najneskôr prepoistiť, sa komunikácia zintenzívňovala. Nielen na už spomínaných platformách, ale taktiež sa pripojili ďalšie médiá a mediálne formáty. Ako napríklad 3D Cube, programovateľné banery s odpočítavaním, ale aj netradičné prístupy ako iniciovanie diskusí na diskusných fórach. Zároveň sme počas celého roka kontinuálne komunikovali v rámci fázy Care už na našich poistencov, ktorým sme pripomínali ich obľúbené benefity. Tiež prednostne ich informovali o novinkách a motivovali sme ich tak stať sa našimi influencermi. No zároveň sme ich vedeli využiť na lepšie pochopenie spojitosti behaviorálneho profilu užívateľa a toho, aké poistenecké benefity využíva. Čerešničkou na torte je, že práve regresnou metódou sme omnoho presnejšie definovali podobu používateľských publík, párovaných k poisteneckým benefitom a taktiež správne odhadli obdobie a čas komunikácie na tieto publiká. Takéto kampane sme si interne nazvali Zostaň s nami. Kampane Zostaň s nami boli októbrovou špeciálkou, kedy užívatelia mohli svoje rozhodnutie prepoistiť sa vziať späť a preto boli veľmi dôležité. V tejto fáze sme zaznamenali vzatie späť iba u menej ako 5% prepoistencov, a to najmä vďaka práci s publikami v nástroji Bloomreach a tiež automatizácii kampaní. Nakoniec, kým celý trh bol kvôli tvrdým reguláciám skeptický, my sme prijali výzvu a naplnili sme očakávania klienta na 167%. A tomu hovoríme úspech.